Čo je hnutie Hare Krišna? Východné náboženstvo, hinduizmus, alebo je to nejaká moderná viera? Čo je hnutie Hare Krišna? Vitajte, volám sa Narajivana Das. Hnutie Hare Krišna je vedecká, duchovná organizácia, založená na autorite Véd. Je určená pre dobro všetkých. Prináša večné učenie, ktoré nie je motivované hmotnou žiadostivosťou. Je zamerané na zmiernenie utrpenia a prináša najvyššie šťastie. Založil ho Chaitanya Mahaprabhu pred 500 rokmi na mieste Nadia v západnom Bengálsku. Na západe bolo zaregistrované v roku 1966 v New Yorku Bhaktivedanta Swami Prabhupádom. Ale o tom vám prezradím viac v ďalšom videu. Spievajte spolu so mnou Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. A buďte šťastní. Hádánka do života. Čo vyslobodzuje dušu zo zajatia hmoty? Dušu vyslobodzuje zo zajatia hmoty poznanie o najvyššom pánovi.